vysielame? Bilo! Zavrni tú truhlu, ty kokot, za 5 minút je omša, on je jebnutý, vyhodia ma za ňu, to je kokot. Ešte si jebnutý. Pane, prosím vás, môžete nohy? Íď do piče, čo to pozametáš? Čo? Robota, kokot, tu je všade! Prece tú metlu! By sme mohli aj vysielať celý tu, jak kokot s tým prijebaným rádiom na kolenách. Čo my už vysielame? Preboha, mňa vyhodia. Dobrý deň, vítajte v teleshoppingu. Vilo, poď si na čerešne. A tá piče. Pane, do piče, ihbaj už. Čo? Ja ťa ujme to metlo, ťahaj do kokota. Do piče, ihbaj. Som pracovne neschopný. Ťahaj. A kde máš to paleno, jebane? Ťahaj ty paleno. A vy, pane, nesmeš na to vás vidieť. Daj ti 100 eur, keď sa neobídeš. Vítajte v teleshoppingu. Ste vážni... No takže dobrý deň, vážení poslucháči. Vítame vás v krátkej relácii Telemagazín. Prinášame vám toto jedinečné rádio z krajiny Made in Rosipsa. No dobre, nevadí, pokračujeme. A to neuveriteľné 2 CDčka, no už len jedno, nevadí. Má to aj rádio, neuveriteľné 2 stanice, dve stanice. Prvá, tak si to vypočujeme, hádam trošku aj. No tak si vypočujeme druhú, naladíme. Rádio Lumen. Dobrý, mám problémy včelami, mi ich vyvraždili. No to by už aj stačilo z rádia, no takže povieme si cenu. Toto skvelé jedinečné rádio máme zlacnené. 50% na zľava. Viete koľko to je? Viete? Nie 10,99, žiadne že 5,99. Neuveriteľných 399,90 eur. No, príďte, máme ich na sklade určité množstvo, ktoré keď sa vypredá, prídete neskoro. No. Dobrý deň, máte ešte tie rádia od Made in Rosipsa? Jasné, nech sa vám páči. Piče! Vilo, vyťahni to z tej Slavie, poď sem aj dobrú akciu, poď sem. Chcete aj vy toto rádio? Áno? Jedno je zničené, takže máme ich na sklade obmedzené množstvo, ako som povedal, takže kúpite dokým je, dovidenia.